Čo je fluor a prečo je to najnebezpečnejší prvok na svete? Toto je Engenharia Detalhada. Už ste sa niekedy zamysleli, ktorý chemický prvok je najnebezpečnejší na svete? Existuje prvok, ktorý je taký reaktívny, že ho sotva možno udržať? Schopný reagovať takmer so všetkým, čoho sa dotkne, vrátane vás. A čo viac, môže byť tento istý prvok v inej forme prítomný vo vašej zubnej paste alebo v hrnci, ktorý používate na varenie. Dnes odhalíme tajomstvo fluoru. Prvok, ktorý je rovnako fascinujúci ako desivý, má povesť najnebezpečnejšieho prvku v periodickej tabuľke. Ale je to naozaj tak? A ak áno, ako dokáže inžinierstvo skrotiť túto beštiu a priniesť nám úžasné výhody? Ale čo vlastne je fluor? Fluor je chemický prvok označený symbolom F a má atómové číslo 9. Patrí do skupiny halogénov, ktoré sú známe tým, že sú vo svojej elementárnej forme veľmi reaktívne. To znamená, že keď je sám, nie je to pevná látka ani kvapalina, ale plyn. Má bledo žlto-zelenú farbu a prenikavý dráždivý zápach. A táto plynná forma je F2, aby ste mali predstavu o jej povahe. Je to plyn hustejší ako vzduch a jeho body topenia a varu sú mimoriadne nízke, čo znamená, že zostáva plynný aj pri veľmi nízkych teplotách. Ale čo ho naozaj robí takým výnimočným, alebo lepšie povedané, takým reaktívnym? Kľúčom k pochopeniu osobnosti fluoru je jeho atómová štruktúra a konkrétna vlastnosť nazývaná elektronegativita. Predstavte si to takto. Všetky atómy majú akýsi hlad po elektrónoch, aby si doplnili svoje vonkajšie vrstvy a stali sa stabilnými. No fluor je zo všetkých prvkov najhladnejší. Má najväčšiu schopnosť priťahovať elektróny, čo z neho robí mimoriadne silné oxidačné činidlo. To znamená, že kradne elektróny takmer z každého iného prvku, s ktorým sa stretne. A robí to s ohromnou silou. Táto túžba po elektrónoch z neho robí najreaktívnejší prvok v periodickej tabuľke. Neberie svoju úlohu na ľahkú váhu. Reaguje explozívne s väčšinou kovov, s mnohými nekovmi a dokonca aj s niektorými vzácnymi plynmi, ktoré sú známe svojou inertnosťou. Ak ho uvediete do kontaktu s vodou napríklad, dojde k prudkej reakcii, pri ktorej sa uvoľňuje teplo a vznikajú veľmi agresívne produkty. Táto extrémna reaktivita ho zaraďuje medzi nebezpečné látky, ale paradoxne ho zároveň robí neuveriteľne užitočným v rôznych aplikáciách. Prečo je teda tento prvok považovaný za taký nebezpečný? Nebezpečnosť fluoru vo svojej elementárnej forme, teda plynu F2, ďaleko presahuje jeho reaktivitu. Je to korozívny a vysokotoxický plyn. Ak sa vdýchne, spôsobuje vážne poškodenie dýchacích ciest, vedie k pľúcnemu edému a dokonca aj k smrti. Pri kontakte s pokožkou spôsobuje vážne chemické popáleniny a vzniknuté zlúčeniny môžu byť rovnako ničivé. Jedným z najznámejších vedľajších produktov jeho reakcií je kyselina fluorovodíková. Na rozdiel od iných silných kyselín, ako je kyselina sírová alebo kyselina chlorovodíková, ktoré spôsobujú okamžitú bolesť, kyselina fluorovodíková je zákerná. Preniká cez pokožku bez toho, aby na začiatku spôsoboval veľkú bolesť, napáda tkanivá a čo ešte znepokojúcejšie, napáda kosti tým, že z tela odoberá vápnik. Tento zdĺhavý a hlboký účinok môže viesť k vážnemu a systémovému poškodeniu orgánov, čo robí vystavenie kyseline fluorovodíkovej mimoriadne nebezpečným a ťažko liečiteľným. Jeho schopnosť rozletať sklo napríklad zdôrazňuje, aký je agresívny. Predstavte si prvok, ktorý nemožno uchovávať v bežnej sklenenej nádobe. Ale aký je vlastne nebezpečný? Prečo je fluor taký dôležitý pre inžinierstvo a priemysel? Tu spočíva veľký problém. Je to paradox fluoru. Jeho extrémna reaktivita, keď je kontrolovaná a usmernená, môže viesť k vzniku zlúčenín s prekvapivo stabilnými a užitočnými vlastnosťami. Tajomstvo spočíva v tom, ako sa viaže na iné atómy. Vytvára totiž veľmi silné chemické väzby. Fluor sa upokojí,
a vytvára materiály s vlastnosťami, ktoré by inak nebolo možné získať. Najznámejším príkladom je pravdepodobne polytetrafluoretylén, známy aj ako PTFE alebo teflon. Tento polymér, zložený z uhlíka a fluoru, je materiál, ktorý odporuje logike. Je neprilnavý, odolný voči vysokým teplotám a prakticky inertný voči takmer všetkým chemikáliám. Kúslo spočíva v tom, že väzby medzi uhlíkom a fluorom sú neuveriteľne silné. Chránia hlavnú uhlíkovú reťaz a robia materiál mimoriadne stabilným a nereaktívnym. To ho robí nepostrádateľným v neprilínavých panviciach, priemyselných povrchových úpravách, lekárskych implantátoch a dokonca aj v kozmonautických oblekoch. Okrem teflonu má fluor kľúčovú úlohu pri výrobe polovodičov. Priemysel mikročipov napríklad využíva fluorované zlúčeniny v procesoch leptania, ktoré vytvárajú mikroskopické obvody na krémikových doštičkách. Bez presnosti a kontrolovanej reaktivity zlúčenín fluoru by miniaturizácia našich počítačov a smartfónov nebola možná. V energetickom sektore je fluor nevyhnutný na obohacovanie uránu. Aby sa urán mohol použiť ako palivo v jadrových reaktoroch, musí byť obohatený. To znamená, že podiel izotopu urán-235 musí byť zvýšený. Toto sa dosahuje premenou uránu na hexafluorid uránu alebo UF6, ktorý je plynný. Vďaka rozdielom v hmotnosti medzi izotopmi môže byť UF6 separovaný v centrifúgach, čo umožňuje zvýšiť koncentráciu uránu 235. Fluor je teda kľúčovým prvkom v reťazci výroby energie, čo je téma, ktorú sme už tu rozoberali v inom videu. Ale počkajte, je fluor v zubnej paste ten istý fluor, o ktorom hovoríme? To je výborná otázka, ktorá spôsobuje veľa zmätku. Fluor, ktorý spôsobuje také škody vo svojej plynnej elementárnej forme, nie je ten istý, aký nachádzame v zubnej paste alebo vo fluoridovanej vode. Vo vašej zubnej paste nájdete ión fluorid, čo je atóm fluoru s jedným extra elektrónom, vďaka čomu je stabilný a má úplne odlišné vlastnosti. V veľmi nízkych koncentráciách, ako sú tie používané v pitnej vode a zubných pastách, fluorid pomáha posilňovať zubnú sklovinu, čím ju robí odolnejšou voči zubnému kazu. Je to klasický príklad toho, ako dávka robí jed a ako chemická forma prvku radikálne mení jeho vlastnosti a účinky. Od smrtiaceho plynu až po spojenca ústneho zdravia. Takže fluor je najnebezpečnejší prvok na svete vo svojej elementárnej plynnej forme. Určite patrí medzi najreaktívnejšie a najagresívnejšie. Vyžaduje si mimoriadny rešpekt a manipuláciu za najprísnejších bezpečnostných podmienok v priemysle. Ale práve táto reaktivita, keď je správne kontrolovaná chemickým a materiálovým inžinierstvom, nám umožňuje vytvárať zlúčeniny, ktoré zrevolucionizovali rôzne oblasti, od kulinárstva až po letecko-jemierny priemysel, a ktoré sú nevyhnutné pre náš moderný život a špičkové technológie. Ak ste sa dostali až sem a páčilo sa vám video, nezabudnite sa prihlásiť na odber, ak ešte nie ste, dajte like a aktivujte si zvonček s upozorneniami. A ak považujete náš obsah za zaujímavý, zvážte možnosť stať sa členom, aby ste nám pomohli pokračovať vo vytváraní obsahu na tejto platforme a boli spomenutí v našich videách. A už ste sa niekedy zamysleli nad dualitou prvku, ako je fluor? Poznáte aj iné prvky, ktoré majú takúto dvojitú osobnosť? Napíšte mi to do komentárov, rád by som to vedel. Tu na boku máte dve zaujímavé možnosti videí, ktoré by ste si mali pozrieť, aby ste rozšírili svoje vedomosti a uspokojili svoju zvedavosť. A ak chcete prispieť, dajte like, prihláste sa na odber kanála, aktivujte zvonček a zvážte, či sa nestanete členom kanála. To je všetko, milovníci inžinierstva. Veľký pozdrav a vidíme sa v ďalšom videu.